Počúvate program Spoznávame Bibliu. Milí poslucháči, vraciame sa k Jakubovmu listu, kde píše o skúške pravosti viery. Ak máte pravú vieru, Boh vás bude skúšať. Robí to z určitého dôvodu, aby dokázal, že ste jeho deti. Boh nám dáva skúšky, ale nikdy nás nepokúša na zlé. Takýmto spôsobom nikdy neskúša vieru. Skúšajú svojím slovom, nie ľudskými slovami, ale svojím slovom. Záverečnou skúškou je naše konanie a nie doktrína. Vedieť niečo nestačí. Aby ste ma nepochopili zle, poznanie je veľmi dôležité a o chvíľu to budeme aj vidieť. Chcem sa však ešte nakrátko vrátiť k veršu, ktorý sme čítali minule. Jakub 1. kapitola, 22. verš: Buďte uskutočňovateľmi slova, nielen poslucháčmi, ktorí klamú sami seba. O neveriaceho Boh nič nežiada. Toto hovorí svojim deťom. Ani deťom diabla nič neprikazuje. Ako som už povedal, deťom diabla nikdy nedáva bytku. Nič od nich nežiada. O neveriaceho sveta dnes nič nechce. O nič ho neprosí. Naopak, chce im povedať, že on urobil niečo pre nich. Ako chlapec som sa veľa hrával na školskom dvore a každú sobotu som hrával baseball. Dostal som sa na prvú métu. Ako som sa len tešil. Hrali sme proti iným stredoškolským tímom z okolia a väčšinou sme sa, bez ohľadu na to, proti komu sme hrali, nakoniec pobili. Raz v sobotu som bol na pálke a zbadal som otca, ako sa blíži. Vedel som, že nejde preto, aby sa pozrel na zápas, ale preto, že mal pre mňa robotu. Ak mám povedať pravdu, odišiel som z domu bez toho, aby som si urobil svoje úlohy. Od žiadného iného chlapca môj oco nič nechcel, iba odo mňa. Prečo? Tí ostatní chlapci neboli jeho. Ja áno. Milý poslucháč, Boh od teba nič nežeda, pokým sa nestaneš jeho dieťaťom. Ale tým z nás, ktorí sme sa stali Božími deťmi, hovorí. Buďte uskutočňovateľmi slova, nielen poslucháčmi, ktorí klamú sami seba. Pre nás kazateľov je niekedy ťažké vidieť, že aj my musíme byť uskutočňovateľmi slova. Spomínam si, ako som raz išiel hrať golf s jedným priateľom, ktorý je lekár, a takisto úžasný kresťan. Chcel sa k nám pridať jeho kolega a tak nás náš spoločný priateľ zoznámil. Toto je doktor Megí. A ten muž povedal. Och, tak tu máme dvoch doktorov. Chcel som mu vysvetliť, aký som doktor a tak som mu povedal. Ja som doktor, ktorý káže a toto je doktor, ktorý má prax. Kiež by sme mali viac doktorov teológie, ktorí kážu a majú prax. Je ľahšie kázať, ako to praktizovať. Ľahšie sa hovorí, ako robí. Veľa ľudí si vypočuje kázeň, ale málo si ju vezme k srdcu. Počúvanie Božieho slova nás bude viesť k tomu, aby sme motivovaní vnútornou túžbou robili niečo pre Boha. Keď sme začali túto rozhlasovú službu, začali sme budovať aj náš tým. Viem, je to ten najlepší tým, aký som kedy mal v kresťanskej službe. Boh nám poslal každého jedného a každý jeden niečím úžasným prispieva. Sú to kreatívni a oddaní pracovníci. Mám pocit, že v Božom diele je dôležité mať kreatívnych, dynamických a produktívnych ľudí. Nie len poslucháči. Je rozdiel medzi študentom a poslucháčom. Keď som vyučoval, mal som celkom veľa poslucháčov, ktorí chodili na biblický inštitút, kde som učil. Viac problémov som mal s poslucháčmi ako so študentami. Neustále mi hovorili, že som na študentov príliš prísny. Nechápali, že musím byť prísny, ale samotní študenti vedeli, že polovicu času s nimi vtipkujem. Tí poslucháči, ktorí tam chodili, nemuseli robiť skúšky. Nikdy sa nemuseli pripravovať, nepísali žiadne práce a nedostali žiadny diplom. Nerobili nič. Len tam sedeli. Viera vedie k skutkom, milý poslucháč. Urobí z teba viac ako len poslucháča. Bol vraj jeden muž, ktorý stále rozprával o svojej viere. Nikdy nič pre nikoho neurobil, iba rozprával o svojej viere. Jedného dňa Vyšiel okolo neho jeden jeho priateľ a videl, že zapadol s vozom do blata. Ten priateľ povedal: Vidím, že si zapadol. Celkom ako vo viere. Milí poslucháči, potrebujeme sa hýbať. Aj keď sme upevnení vo viere, musíme vo viere konať a nezapadnúť v blate. Ktorí klamú sami seba. Seba klam je hrozná vec. Apostolián píše, že tí, ktorí hovoria, že sú bez riechu, klamú sami seba. Veľmi ľahko sa chytíme do pásce ospravedlňovania svojho riechu a zdôvodňovania našej činnosti. Vo veršoch 23 a 24 máme nebezpečenstvo slova. Toto je to nebezpečenstvo. Pretože ak je niekto iba poslucháč slova a neuskutočňuje ho, Podobá sa mužovi, ktorý si v zrkadle prezerá svoju prirodzenú tvár. V tej dobe sa ako zrkadlo používal vysoko leštený kus bronzu. Zrkadlo je veľmi zaujímavá vec a tu je použité ako obraz Božieho slova. Keď sa pozriete do zrkadla, vidíte svoj obraz. Vidíte seba takého, aký ste. Abraham Lincoln je na niektorých malbách zobrazených z bradavicou a na niektorých bez nej. Jeden maliar sa ho chystal namaľovať a začal s ním hýbať. Povedal, pán prezident, posaďte sa takto. Potom si posunul svoj maliarský podstavec a zase povedal prezidentovi, aby sa natočil inak. Prezident Lincoln sa začal usmievať, lebo mu bolo jasné, o čo sa ten maliar snaží. Snažil sa prezidenta nastaviť tak, aby tú bradavicu nebolo vidno. Nakoniec bol spokojný so svojím výkonom a opýtal sa. Pán prezident, ako chcete, aby som vás namaľoval? Lincoln odvetil. Namaľujte ma takého, aký som. S bradavicou i so všetkým. To nám povie zrkadlo. Ak máte bradavicu, ukáže ju. Mnohí z nás preto neradi trávia čas pred zrkadlom. Milý poslucháč, Božie Slovo ti povie, aký si. Pretože ak je niekto iba poslucháč slova a neuskutočňuje ho, podobá sa mužovi, ktorý si v zrkadle prezerá svoju prirodzenú tvár. Niekto možno povie: Malo by tam byť napísané, že sa podobá žene. Ženy si väčšinou nosia malé zrkadielko, aby si napravili účes a make-up. Ale čo muži? Pozerajú sa do zrkadla sú rovnako márniví, milí poslucháči. Muži si chcú byť rovnako istí, že ich viazenka nie je nakrivo a že majú učesané vlasy. Žijeme v dobe, keď to, ako vyzeráme, je veľmi dôležité. Zrkadlo odhaľuje naše nedostatky. Je tu však isté nebezpečenstvo, ktoré spočíva v tom, že sa pozeráme do zrkadla, vidíme svoje nedostatky, ale nič s tým neurobíme. 24. verš. Pozri na seba, odíde a hneď zabudne, ako vyzerá. Jakub tu odpovedá na 19. verš, kde napísal. Nech je každý človek rýchly, keď treba počúvať, pomalý, keď má hovoriť. Dôraz je tu na tom, nebyť rýchly, keď sa pozeráme do zrkadla. Byť rýchly, keď treba počúvať, znamená venovať všetkú pozornosť Božiemu slovu. Tu Jakub hovorí, nezaobchádzajte s ním ľaostajne. Neprechádzajte cezeň len tak z rýchlika. Človek, ktorý je len poslucháč a nie uskutočňovateľ slova, ktorého poznanie Biblie nevedie k činnosti, sa podobá mužovi, ktorý sa pozerá do zrkadla. Pozri na seba, odíde a hneď zabudne, ako vyzerá. Ľudia, ktorí neradi čítajú v Biblii o tom, že sú hriešnici, jednoducho preskakujú také pasáže. Preto si myslím, že kázanie na vybrané texty je zastaralé. Mám pocit, že je potrebné prechádzať celým Božím slovom a nevyberať len pekné a lahodné texty tu a tam. Boh nám nedal svoje slovo vo veršoch. Verše vymysleli ľudia. Božie slovo musíme brať také, aké je. Je to zrkadlo, ktoré nám odhaľuje, čo je na nás zlé. Človek, ktorý ide k lekárovi na RTG a ukáže sa, že má rakovinu, môže reagovať takto: Pozrite sa, pán doktor: Rengenom veľmi neverím. Budem to asi ignorovať a zabudnem na to. Poznám ľudí, ktorí to povedali a zomreli. Keď mi lekár povedal, že mám rakovinu, chcel som čo najskôr začať s liečbou milý poslucháč, nemôžeš si dovoliť čítať Božie slovo a nereagovať na ne. Vyžaduje si tvoju odpoveď a keď na ne odpovieš, je to tvoja zodpovednosť. Ak ti lekár povie, že máš rakovinu a nič s tým nerobíš, je to lekárova chyba? Vôbec nie. Boh ti dal svoje slovo a ty si zodpovedný za to, ako naň zareaguješ tomu, kto je znovu zrodený, jeho slovo povie. Pozri sa, už nerastieš. V skutočnosti opúšťaš svoju prvú lásku. Boh používa svoje slovo na to, aby sa nám pripomenul a zavolal nás späť k sebe. Božie slovo je zrkadlo. Odhaľuje nám naše nedostatky a nesmieme zabúdať na to, čo nám hovorí. V Hebrejom 4. kapitole v 12. verši sa píše Veď Božie slovo je živé a účinné, ostrejšie ako akýkoľvek dvojsečný meč. Predniká až po oddelenie duše od ducha a klbov od špiku a rozsudzuje túžby a úmysly srdca. Slovo nám ukazuje, aký sme. Preníka pod povrch nášho bytia. Biblia nie je populárna kniha. Je to bestseller, ale číta sa najmenej. Nie je populárna, lebo nám ukazuje, aký sme. Raz dávnejšie sa vo východnom Tennessee povrávalo, že jeden miestny horal prišiel do kontaktu s niekoľkými turistami, ktorí táborili v horách. V tých časoch nebolo bežné vidieť turistov a keď títo odišli, tento miestny horal si išiel to miesto, kde táborili popozerať. Našiel niekoľko vecí, ktoré tam zanechali a medzi nimi aj zrkadlo. Nikdy predtým zrkadlo nevidel. Túžobne sa doň zahľadel a zahlásil. Netušil som, že môj ocko sa nechal vyfotiť. Bol z toho dosť dojatý a zobral si to zrkadlo domov. Vkradol sa do domu, vyliezol na povalu a zrkadlo schoval. Jeho žena ho videla, ale nič nepovedala. Keď potom odišiel z domu, išla sa pozrieť, čo tam schoval. Našla to zrkadlo a keď sa doň pozrela, povedala: Takže toto je tá stará baba, za ktorou behá. Milý poslucháč, je veľmi ľahké čítať Božie slovo a myslieť si, že je to obraz niekoho iného. Je to tvoj obraz a je to môj obraz. V 25. verši vidíme koncept Božieho slova v 25. verši vidíme koncept Božieho slova. To sa však zahľadí do dokonalého zákona slobody a vytrvá nie ako zábodlivý poslucháč, ale ako uskutočňovateľ v skutku, ten bude blahoslavený pre svoje skutky. Kto sa však zahľadí? Zahľadieť sa znamená prenikavo sa pozrieť. Do dokonalého zákona slobody. To nie je Mojžišov zákon, je to zákon milosti. Jakub tu nehovorí o zákone v tom význame ako Pavol. Keď Pavol hovorí o zákone, má na mysli Možišov zákon. Keď Jakub hovorí o zákone, ide o zákon viery. V starozmluvnom zákone je láska a v novozmluvnej láske je zákon. Ak vás teda syn vyslobodí, budete naozaj slobodní. Čítame v Janovi 8.36. A pán Ježiš takisto povedal. Ján 14.15. Ak ma milujete, budete zachovávať moje prikázania. A v Galatianom 6.2. Pavol napísal. Neste si navzájom bremená, a tak naplníte Kristov zákon. Aký zákon? Kristov. Ján napísal vo svojej prvej epištole. Lebo láska k Bohu je v tom, že zachovávame jeho prikázania. Keď idete autom po dielnici, je plná aut, ale je takisto plná pravidiel. Ak chcete mať na tej dielnici slobodu, mali by ste tie pravidlá dodržiavať. Presne to je sloboda v Kristovi a je to jediná pravá sloboda. Jedno je isté, milý poslucháč. Ak si v Kristovi, budeš ho poslúchať. A jeho zákony nie sú tvrdé, nie sú prísne. Len preto, že si Bože dieťa, nemáš oprávne porušovať desať Božích prikázaní. Zákony sú pre slabých. Boli dané prirodzenému človeku, ale teraz máme zákony pre Bože deti a to je pimochodom veľmi dôležité. Na budúce by som to rád dokončil. Viem, že postupujeme veľmi pomaly, na budúce túto prvú kapitolu dokončíme a postíme sa do druhej. Počúvali ste program Spoznávame Bibliu. Ak sa vám program páčil alebo vás oslovil, budeme naozaj radi, ako odprúčite ďalej alebo ak nám vaše komentáre a podnety pošlete na e-mail Bibliu zavináč gmail.com alebo ak ich napíšete priamo pod toto video. Krátke zamyslenia k programom nájdete aj na facebookovej a instagramovej stránke s názvom Spoznávame Bibliu. Relácie sú tiež dostupné na vypočutie a stiahnutie na hlavných podcastových platformách ako Spotify, Apple a Google Podcast. Tešíme sa na vaše reakcie.